Ja viem, že toto je úplne na hovno využívanie AI a mala by som si radšej zaplatiť trénera, ale ja mám strašne špecifické požiadavky, čo si myslím, že by tréner nezvládol. Za prvé behám. Som na pláne na Garmine na polmaratón, čiže tam mám vlastne akoby vlastného AI trénera v podstate. 3-krát do týždňa behám, každý beh je iný a tak ďalej a tak ďalej. Potom by som chcela do toho tréningového plánu zakomponovať pilates a boulder, čo akože už to tiež tak narúša jednoducho. Ide mi ani tak o posilku, ale o taký overall proste, aby som bola schopná nielen dvíhať ťažké váhy a tak, ale aby som bola proste fit po viacerých stránkach. Čo sa diety týka, mám histaminovú intoleranciu, čo už je také, že veľa trénerov alebo nutričných poradcov nevie, čo to je, pokiaľ sa na to nešpecifikuje. A keď sa na to špecifikuje, tak sa nešpecifikuje na ostatné veci, ako napríklad to, že mám depresiu a berem proste na to nejaké lieky a aj to mi bráni chudnúť. Mám jednoducho rôznorodé požiadavky a preto AI alebo chat GPT bola pre mňa jedna z najlepších možností a som si povedala, že skúsim to. Ja sa inak snažím chudnúť od 1.1., čiže od začiatku tohto roka, dneska je 2.2. a schudla som tak, že som pribrala 3 kg. Dávam to za vinu proste tým liekom, aj keď som mala štruktúru, aj keď som si počítala kalórie, jednoducho si myslím, že ten plán, ktorý som mala, bol zlý a aj keď som poslala chatu jednoducho moje fotky, tak mi povedal, že som jednoducho moc zavodnená, že sa to môžu lieky a tak ďalej a tak ďalej. Takže skúšam teda teraz na 2 týždne plán podľa četíku a som zvedavá, že kam ma to posunie. Kam dúfam, že ma tento týždeň posunie, že sa naučím viac počítať kalórie, čiže fakt si všetko vážiť a tak ďalej a byť na seba prísnejšie. Či ten plán, čo sa týka cvičebný, mi vyhovuje, či mi to zaberá, či mám dosť rest dayov, či som dosť unavená, či mám dobrý volume a tak ďalej a tak ďalej. A podľa chatu, ak to bude fungovať, tak by som mala schudnúť aspoň 0,3 až pol kila. Čo nie je veľa, ale, ako som spomínala, som na liekoch a vtedy to ide dosť pomaly. Takže poďte si so mnou prežiť tento týždeň podľa AI. Dneska je pondelok, čiže začíname prvý deň a dneska mám leg day, takže začíname raňajkami. Chcela som povedať, že dávam sem kalórie a makra, aké mám, ale nedám, pretože v kalóriách sa nebudeme porovnávať. OK? Dneska robím z domu a dneska ma čaká leg day a potom večer mám pilates na reformerii, čo budem brať ako taký stretching, viac menej. Takže ideme si spraviť raňajky. Nudné, ale nutričné. Potom idem do roboty. Opäť sme v kuchyni, pretože v stredu mám meniny. A síce v stredu nejdem do ofisu, ale v útorok idem do ofisu. A asi ten, kto robí v korporáte, vie, čo to znamená, musím niečo doniesť. Takže idem robiť cookies, ale na to, aby som to mohla urobiť takto cestou, musí proste odstať nejaký čas. Takže si ideme robiť cestu na cookies. Podľa chatu, pretože nech už zostaneme v téme. Toto úplne fitness nebude, pretože ja to nebudem jesť, ale budú to jesť moji kolegovia, takže to bude úplne cukrová bomba. Reálne sa toho udialo veľa, ale nič som nenatočila, ale dopiekla som tie cookies, to som vlastne natočila. A mne sa zdajú trochu suché, ale hádam, zajtra budú chutiť. A bola som na pilatese, chcela som ísť aj cvičiť, ale boli ma strašne lítka. Takže dneska som si dala iba jednofázový tréning, iba ten pilates teda. Ja som vždycky ráno taká namotivovaná, že jednoducho toto budem natáčať, tie daily, weekly vlogy a tak, a potom zabudnem natáčať, pretože to je buď strašne veľa, alebo sú proste okolo mňa ľudia a mám im natáčať. A preto chcem aj bývať sama, teda nie kvôli tomu, že chcem natáčať, ale aj kvôli tomu, že chcem mať proste taký kľud. Kľud aj na toto, ale aj kľud sama pre seba. Takže dneskajší deň asi ukončím, ako vidíte, som celkom unavená a poďme sa vrhnúť na zajtrajšok.
už som dostala aj meninový darček, a to taký, že ja mám byť na 8:30 najneskôr v robote. Akože mám pohyblivý, jak sa to povie, pohyblivý interval práce, alebo ako to nazvať, to je jedno, ale najneskôr 8:30 musím byť v robote. Robím z domu, takže akože zapnutá, pripojená. A takže 8:28 som sa zapol počítač a zrazu mi vyskočila taká modrá obrazovka, že prosím vás, dajte si váš BitLocker. A ja, čo je to BitLocker? I don't know. Takže som sa bála, že už budem musieť ísť do Žiliny. Našťastie som to potom s priateľom nejako vyriešila, takže normálne som sa bukla, ale trvalo to asi pol hodinu. Dneska by ma v robote mal čakať taký pohodový deň. Mám urobiť iba nejakú safety argumentáciu a potom dať mojej šéfke v Nemecku vedieť o jednej veci. Ja úplne nechcem rozprávať, ale zároveň chcem rozprávať, aby ste pochopili vlastne, že čo prežívam a čo zažívam o mojej robote, ale nechcem úplne konkretizovať tie veci, ale jednoducho mám sa nejako rozhodnúť a dneska by som jej to mala dať vedieť. Dane, nemôžem... Dospelý život. Nemôžem zabudnúť si podať, aby mi urobila firma daňové priznanie. Milujem. Ešte včera som sa hrala s barbíkami a dneska riešim dane. Hodiny. Ja už som skončila v robote a mi strašná zima, ja neviem, či to vidíte. Asi nie, ale mám husí v kožu a som strašne unavená. A okolo 4:30 by som mala ísť ešte liesť dneska. To vás vezmem so sebou. Takže na to sa celkom teším, lebo som sa odvážila viac ísť na samoísť. Každopádne idem si na chvíľku schrupnúť. Vlastne to som chcela povedať. Už som dorobila, nemám dneska nič iné, čo na plási. A mám meniny, OK? Čo z meniny môžem spinkať. Takže dobrú noc. Dúfam, že sa vám páčil krátky zostrih. Mám úplne ruky moje left the chat. A idem sa nachystať do roboty a tým nachystám, myslím sa, obliecť. Budem spať u priateľa a zajtra ráno idem od neho. A zajtra nás čaká office day a pôjdeme konečne behať. Teda dúfam, že pôjdeme behať. Lebo vlastne včera mi to nevyšlo, lebo som mala bare, bola som v robote a proste prišla som strašne neskoro. A zajtra dúfam, že mi to vyjde. Uvidím. Ale držím kalórie. Každý deň sa snažím nejako hýbať. Vlastne v pondelok som bola pilates, útorok bare, dneska som bola liesť. Takže dúfajme, že na konci týždňa uvidím výsledky. Ideme do ofisu. Už som doma z roboty, nič som sa nenatáčala, lebo v ofise bolo veľa ľudí, aj keď niečo málo som natáčala, iba ako robím a tak. Išiel mi meninový darček odo mňa, pre mňa, takže si ho poďme spolu rozbaliť. To od slovenskej značky Icon. Myslím si, že to je fajn, ale asi nie úplne na každodenné nosenie. Ale aký je piatok a nebudeme si klamať. Cítim sa extrémne na hovno, ako moja nálada je úplne na hovno. Čo by som sa vysrala aj na robotu, aj na vás, ale som si povedala, že aj takéto dni sa musia natáčať a v robote to, že mi je na hovno, mi tak predpomôže. Dneska mám urobiť review jedného dokumentu, ale nie som si istá ani koľko má strán. 51 strán, čo nie je až tak veľa. Namiesto toho, aby som schudla, som pribrala ďalšie kilo za tento týždeň, ale podľa chatu to mám ešte nechať tak a uvidíme v nedeľu. Neviem, či to je s tými liekmi. Áno, tak asi na budúci mesiac idem k psychiatričke, tak ja si poviem, že hej, a ja sa cítim už fakt super, vôbec mi nie je zle. Zmeň mi lieky, daj mi iné lieky, daj ich preč. Dneska je sobota, sú práve 2 hodiny, som trochu chorá, možno to na mňa vidno. Ideme na Stray Kids Dominate Tour do kina, takže vás vezmem so sebou. Som síce na tom istom mieste,
ale o týždeň neskôr. Takže som vám trošku klamala, ale ak ma sledujete na TikToku, tak viete, prečo som vás nezobrala so sebou, takže ma sledujte na TikToku a ak ma sledujete zase na Instagrame, tak viete, ako som trávila svoju sobotu. Toto je koniec videa. Ale asi sa všetci pýtate, ako to teda bolo s tou AI a tak áno, schudla som 0,3 kg alebo 0,4 kg možno a aj 2 cm na bruchu a takže týmto plánom budem pokračovať. Konečne teším, že mi niečo začalo fungovať, aj keď extrémne strašne pomaly. Takže som rada, že ste sa na toto video dívali a uvidíme sa zase niekedy na budúce. A do komentárov mi napíšte, či vás takéto videá bavia, či takéto videá natáčam. Lebo akože plánujem moju chudnúcu kariéru bude ešte dlhá. Dobre? Takže plánujem v tom pokračovať, takže ak chcete niečo takéto vidieť, tak let me know. Love you, bye!